Ahoj, já vás vítám u dalšom dieli Bunny Shed. Toto je asi posledný diel, keďže myslím si, že v tejto sérii už nemám čo ukázať. Ukázal som vám prakticky všetko, všetko sme vybudovali a už by sa dalo iba rozliať. Ďalšie dediny by sa dali stávať a to si myslím, že to už je zbytočné. Tá séria už podľa mňa ako už nie stačilo. Neviem, čo som to tak popravde robil. Pretože to je pomaly zabudol ovládať. Ale niečo by som chcel splniť. Je tu jeden achievement, ktorý je taký, že musíte poskladať viac ako myslím, že 50 blokov. 50 alebo 100. Viac ako 100 blokový most, myslím, že. Spravíme tento 70. Ak to nevinie, tak spravíme ešte niekde iný, ale to myslím si, že viac sa nedá. Tak ešte by sa dalo odtiaľ to sem, možno. Ne. Nejde odtiaľ. Odtiaľ to? Tiež nejde. Nám zase si zomeral. Dobre. Ja chcem tento diel ukončiť pomaličky. A builderov máme dvoch. Lebo prakticky všetky budovy máme postavené. Všetko je tak ako má byť. To funguje. Ja som vám chcel iba predviesť tú hru, ako aká je a tak ďalej, ako začínať. Len už sa na ňu pomaly zabudlo, takže si myslím, že by bolo zbytočné točiť ďalšie diely. Tak som sa rozhodol, že natočím ten posledný, taký ako by som to povedal, symbolický, aby sme ukončili túto sériu. A my sa ideme pustiť do stavania tohto veľa diela, ako sa vraví. Asi bude treba ešte nejaké stromy. Kamňa máme dostatok. Á, možno ani nie, to nebude treba viacej. Ale nejaké vyrúbim, aby sme mali ešte nejaké drevo. Na toto dostane vlastne na Steame achievement, že ste splnili takú malú pozornosť. Ten sa pozrieť, či toto na nej napísané. Asi nie. To je options. Ne. Není to tu napísané, že by niečo také bolo, ale dúfam, že ho postavia čo najrýchlejšie. Ešte s obchodníkom niečo. To si ber do keľu. To ani mi nenos, prosím ťa. A myslím si, že dáme viacej builderov. Ne, to postavíme rýchlejšie. No, noste to. Rýchlejšie. Koľko mám ešte dreva? 100. To by malo vystačiť. 120. Tento diel nebude nejako výnimočne dlhý a chcem len symbolicky sériu uzatvoriť. A dúfam, že ak ste boli sa mnou počas tejto celej série, si to bola taká malá okolo 6 dielov malá, ale i tak mne sa veľmi páčila, bola veľmi dobrá. Osobne sme toho veľa zvládli. Ale najviac ma naštvalo to, že mi tu nejak zomierali a strašnom hojnom počte. To už ku koncu musíte mať furt stavať domy a to už by sa ťažko zvládalo. No, drevo by sme mali nanosené, teraz začnú nosiť kamene. Nebudú rýchlo.
Už ich tam je 60. No, ešte jeden. No donesie tam niekto ten jeden kameň? Hej. Vás sa pýtam. No, hurá. No a už to len dostávam. Možno dostávam aj šimet. Myslím, že to je až na 50 blokov. Toto je, toto myslím, že vyšlo na 69, na 70 blokov tento most. Pretože neviem, kde by som postavil 100 blokov most. Pretože nie je tu žiadna taká veľká rieka. Alebo, nie rieka, ale skôr jazero. Čo sa tak pozerám. Jediné jazero je tu na 100 blokov je most, ale na tam postaviť. No. Už tu máme konštrukciu. Mali by sme to zrýchliť. A mám na desine. O, ten ide! Ten jede! Dobre. Fajn. A máme Golden Gate achievement. OK. Numans, nomádi. Musím im postaviť rýchlo, už sú tu nomádi, toto, boarding. A neve, tu máme boarding house, výborne. Ešte sme aj ku koncu videa dostali nomádov, ktorí nám pomôžu. Výborne, výborne. Tak si videli už všetky aspekty hry. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ chcete pozrieť si naše ďalšie videa, alebo túto celú sériu budete mať na konci, alebo aj v popise videa. A môžeme len zaželať našim obyvateľom, nech sa im darí. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Bunkre, auto attack, easy.